tak to ty. Oui. Počkaj, čo? Vážne? Ja som tu sticky bombu nalipil na nás. Tak možno. Jemne. Alebo si mal vádny motor. Počkaj, koľko ti to strhlo? Počkaj, to mi niečo vzalo? No, 375. Mne sa tam niekde spavnulo auto, poďme tam zaviesť. Nechápem zmysel, prečo mám odstavené hentam, ale... Vies mi nejaké auto. Máš niečo, alebo mám si požičať? Kde si? Ten debil prečo zastavil? Nastup! To je tiež také mafiánske, poď sem! Nastup! Máš waypoint, tak choď. Kde si vodič? Doľava, či doprava si mal ísť? Doľava, áno. Ja nepotrebujem ísť. A kde ty ideš? Ja sa chcem zaviesť tam. Ja nepotrebujem waypoint, ja tam trafím aj bez naráveru. Vieš ty, kde ideme? Áno. A kde? Tak tam mám auto aj ja. A čo tam robia? Doprava, tu už musíš. Tu už... Ako... Však tu už to bolo na vodorovnej úrovni. Ježiši. Ja idem sám radšej. Lebo ty kým ma tam zavedieš, to je... NE POLICAJTI! POMOC! Jeď. Kde ty ideš? Veď ja mám auto úplne inde. Ja to mám tiež. Tak kade... Ako... Teraz na videu vidíte, že on je schopný obísť tak odtiaľto zmýšľať, odtiaľto celé toto mesto takto obíte, aby sa dostal sem. A vieš prečo? Lebo ideš tu do tej garáže, že vej? Hej. Bravo, ale chytajú nás policajti. To nevadí. Troška ich vystrieľame a môžeme ísť. A už som tu u tej garáže. No, ja som za tebou. No poď. Čo sa stane, keď ti tam zazvoním a ty tam ešte nie si? Ale nemôžem zvoniť. No, môžem ťa tam pozvať. No, ma tam pozve. Aby sa tam dostanem sám. Uhni. Mm-hmm. Díky. Pozývaš? Čak zazvoň. A kde tu mám zvoniť? Aha, tam je značka. Toto je moja tretia garáž. Nazývam, že offroad garáž. To, co je toto? Bugina. Obyčajná klasická bugina. Nie toto oproti bugini. To je tiež bugina. To je tiež bugina. Ty máš všade tie slovenské znaky? No, nie všade. Na tých zlatých napríklad nemám. Tak toto chcem, ale chcem to šoferovať. A na veteránoch nemám. Toto chcem, ale chcem to šoferovať. Teraz som. Nemôžem. Tak nemôžeš nastúpiť? Ne. Tak to mám povolené. Teraz už nemôžem nič robiť, ale vtedy keď som sedel, som mohol aspoň mačkať kľúčku. Skús teraz. Skús ma tam. No, poistím von. Proste nemôžeš šoferovať. Musím! Neviem, prečo to nejde. Ale takýto jeep to nemôže ostať teba. Dobre, idem za tým tvojim autom. Stoj, ja sa tam dostanem. Idem za tým tvojim autom. Ne, vystup. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night in... Jak sa hodil z toho auta. Poďme, vystup. Ne! Stop! Pikovný. Podsadaj, mám nové auto. Ja mám krajšie, v matnej čiernej. To si ty, hej. Sadaj. Počkaj, to som ťa dal na jednu ranu, hej. Mhm. Do hlavy stačí jedna rana, vieš. Sú tu benga, ja nemám čas na teba, potom tam dojdi. Však ja po to auto sám dojdem skorej, ako ty si schopný obísť celé mesto. Ty si istý. Hej. Som u ňoho. Ježiš, to koľko je tu ľudí? Kde máš ľudí? Tak tu nikde nebolo ešte pred chvíľou. Sa na nás napojili, vidieš ich? Počkať. Ty máš... No máš...
Musím povedať, že tvoj mechanik si odviedol skvelú prácu, keď ti takto odstavil auto, lebo... Ideš tu? Ne... Neporaj tu mňa, ty pláson, mám hodne poškodené! Si si istý? Ja si myslím, že nie. Čo Božite, jak môžeš najazdiť? Jak môžeš jazdiť na takomto vozidle? To nechápem. Čo som za ňo zaplatil, ty mi ho rozbiješ. Toto nechápem ja. Nechápem, jak môžeš jazdiť na takomto vozidle. A ty? Ktorú si zničil aj svoje. Ty máš jaké šťastie, že som nesedel vo svojom vozidle. NE! By si zaplatil 30 000 len za opravy. Ja som išiel ku tomu môjmu, ešte bolo nažive, a keď som tu prišiel, vybuchlo. To je smola. Ešte, že to moje je geniálne zaparkované, je stále nažive. Ty kreten! Hovoril si niečo? Zase 506. Ako vážne? No. Poď sem. Nestrelujú po tebe náhodou policajti? Nie, to po tebe. Poď sem. Si akože myslíš, že keď máš bielý oblek, môžeš ničiť moje biele auta, hej? Je tu hráč! Ne! Ne, nechaj ho, pomoc! To je môj kamarát. Pomoc! To sú moji kamaráti. Hej, tvoji kamaráti ma zabijajú? Áno, lebo ma naháňaš. Nechaj ich! Ne! Vybuchnete. Ty si somár! Neobláš! Jak im mám asi teraz vysvetliť, že si môj kamarát? No... Takže ich vyhodíš? Čo sa na nás napájajú, to je nezákonné. Poď po mňa. Ne, no, on ma zabíja, to je kretén. On ma chce zabiť. Ne, nechcete zabiť. Chcem ma zabiť. Poď sem. Nejdem, to ma zabíjal. To sú Slováci? Hej, čo? Počkaj, čo? Či sú to Slováci? Nevnímal, čo sa pýtaš. Nie sú to Slováci. Tak čo to robia? Toto je slovenský server. Není to slovenský server. Je. A sú z Holandska, keby si chcel vedieť. Ach, Holandenia. Toto by sa v Kanade nestalo. Hlavne nastúp. Počkaj. Bojuješ s lampou, hej. No tá lampa by nadávala. Nahá. Ja iba opetujem palbu. Nestrelaj po nej. Ďalší ide zo zadu. Mám opetovať. Nestrelaj po nej, prosím ťa. Ale ja chcem. On má sticky bombu. A ja ukážem mu, že aj ja mám. To je ona. A ona. Neukazuj, že máš sticky bombu. Ale ja mám! Vidíš, to je karma, dívaj sa. Dorazuj, kým je na zemi. Nedorazím. No tak no. Ani nastúpiť nevie, dívaj sa. Áno. OK, nebel. Nieko sa vedaj. Sorry, Gertie. Zas ťa nepočujem. Ja ani nehovorím, to bude možno tým. Čo je infal? To je niečo po tej holandštine. Infao? Kamfao? To není po holandsky. To je infao? LMFao. Infao? Ježiš, ty si ťamal. Mám tu ďalšiu značku na fight. O, tu je Angel. Ten je tvoj? Engie, nechaj ju. No. Ježiš, Angel. Som u nej. Fine. Dívaj, tu si ty, následni. Dívaj, tu si ty. A ty akože vieš po hebrejsky, hej? Či holandsky? Jakom holandsky, však to je po anglicky. Aj, to povedz hneď. To koľko je tu tých bab? To je jedna baba a dvaja chalani. Len jeden z tých chalanov má babský skin. A ktorá z týchto dvoch je baba? Engie. To je tá vpredu či vzadu? Tá, čo šoferuje. Neviem. Nech ma zavesú na letisko, pôjdeme spoločne do jednoho Luxora, to bude epické. Iba sa nechaj triesť. Perfekt. Nie, daj jej waypoint. Tak napíš jej po holandsky, nech ide tam. Nie, počul. Ja nemusím ani hovoriť, to je telepatia, chápeš? Medzinárodná telepatia, takzvaná. Vlastne nepočujem. Nič nehovorím. Tak poviem, že nič nehovoríš. Objednám len to lietadlo. No. Vieš to, jak ide. Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you? To je Luxor Deluxe, že? No. Objednaný. Na tomto sa mi páči, že aj keď rozbiješ to lietadlo,
A chce si ho znova objednat, tak to stojí iba 200 korun. Ježiš, to čo robí. To bolo pre efekt. Áno, zomru, videl som to v čete. Vôbec ti to tam nenapísalo, že Gerty died. Napísalo mi to tam. Nenapísalo, to sa ti iba zdalo. Gerty, to ako ťa napadlo také meno? To je podľa Gertrudy, alebo... Nie. To je normálne existujúce meno. Gertruda, no, máš pravdu, no. Gerty, ty inteligent. Gertruda, no Mercedes, alebo čo to idem, vieš. Dávaj, ja už som na tom letisku, kde si ty? No, veď už tam idem. Tu už mám mojho letovna. A teraz chcem konečne prvý raz, čo mám GTAčko vidieť, úžasný pohľad zo zadu, keď ty ma budeš viesť a ja sa budem užívať si jazdu. Ne, ne! Tak si ho ešte zničím. Si schopný dojsť na to letisko? Ja už som tam. Keď sa teraz nezabijem, tak som tam. To je moje lietadlo, tu nepristávaj. To je moje lietadlo. To je moje lietadlo. Ježiš, ja som... To neviem... Ne, letecké katastrofy. GM! Ja to otočím, dojdi na to letisko, bez toho, aby si išiel iným lietajúcim prostriedkom a nastúpiš do mojho. No poď. Idem. No poď. Idem. No poď. Idem. Pokiaľ mi teraz nevybuchne lietadlo. Povedal som, chod na to letisko, ale nie lietajúcim prostriedkom, pretože to neznačí nič dobre. Kde si? Na konci dráhy, čakám na teba. Ne, ono ide vybuchnúť, ono ide vybuchnúť. Aha, ono samo ide vybuchnúť z ničoho nič. Áno. Sleduj. Som nad dráhou. Teraz mi to lietadlo vybuchne. Nechcem nič sledovať. Jo, stihol som to a sleduj, teraz vybuchne. Vidím. A ty žiješ, že? Áno, vyskočil som. S padakom dúfam. Áno. Asi bez padaku by sa mi zle skakal. Však už doskoč ku mne, čo tam stojíš na mieste? On si išiel po lietadlo. Ty vyskočíš z lietadla, aby si si išiel po ďalšie lietadlo, aby si sa dostal do môjho lietadla, hej? Ja som si išiel po lepšie lietadlo. Nástupku do môjho. Copyright. Poď sem. Poď pilotovať mňa, ja si chcem pozrieť ten first person zo zadu. Tak stačí, keď stlačíš, teda podržíš F-ko. Ale ako to vyzerá vo vzduchu? Tam nič neuvidíš. Uvidím, cez okienka. Tak nastup ku môjmu, do môjho. Vidíš, to ma aj napadlo. Ne! Parking level hardcore. No nastup. Prestaň ma búrať! No nastup! Mne sa nedá. Lebo ťa zrazím s lietadlom. Mne sa nedá nastúpiť. Musí to ísť. Podrž F-ko. Iba stlač F-ko. Dám si takú poistku. Nerob. O, Ježiš, lietam. Wow, ja tu mám televisky. Ježiš, je si schopný normálne zlietnúť, aby som uvedel pohľad milionárov? Tak to sa ťom cez okno, hej. Poď, zvihni to. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ježiš, jak to s nami hraje. Ale akože plynulo, hej? Je popol nieký doutník. Ježiš, letíme. Počkaj. O, ja si môžem dať šampacké? No to ne e. Ja si normálne dávam... No tak to ne e. Ty čo robíš za otáčky? Máme turbulencie menšie. Ty sa točíš o 360 a mne sa ani nevyleje šampanské. Pro efekt. A nemám tu letušku. A nemám tu letušku. Gáš, pozriem sa z okienka. Ty si blázon. Á, to je hustý pohľad. Ty si už bol niekedy takto zalet vzadu? Áno. Veľakrát. Husto, že? Ježi, budova. Počkaj, dám si, ešte cigaretu si dám cigaretu. Kde? Doutníček. Som aj nevidel, že tu ide.
Fajn, môžeš niekde pristať. Odsadil by som znova na letisku Los Santos. Tak ako na tvojom meste by som vyskakoval. Čo? Ja tu, počkaj, ja ešte mám dotnik a to nemôžem zrušiť. Ja padám, hej? No ty tak sa... stále letíš rovno. Toto lietadlo opustil pilot. Aha. To je to najlepšia informácia, ktorú môžem v lietadle sa dosvedieť. Hej, počkaj, ale to lietadlo ide stále rovno, ono stále nepadá. No už padám aj ja. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night. Čia informácia, keď si, vieš, akože milionár, vezieš sa svojom súkromnom triskoči a fajčíš drahé dotníky a z ničeho nič ti napíše, že tvoj pilot opustil lietadlo? To je fakt ako k potešením. To je najhoršie, keď sedíš v lietadle a zrazu ti to v ľavom hornom rohu obrazovky napíše, že pilot opustil lietadlo. Pro efekt. Pilot opustil lietadlo, pro efekt. Áno. Dopadnem niekde ku tebe. To by tam mohli doplniť. Koho tu sa znaháňajú policajti istoty? Prečo po mne pálí ten tvoj Holandianček Rigid? Nech ma nechá, lebo začneme ja. Kde si? Tu. Toto dvaja ste vy? No. Ježi, to sú NPCčka. Dobrý deň. To nie si ty. Ja tu idem s NPCčkami? Tu ešte normálne dvaja ľudia, vieš, ako zo skupiny, fakt ako keby to boli hráči a zrazu jeden hovorí a potom dojde, že hráči nehovorí. Jak sa tam dostanem ku vám? To ste na tom žereve, či kde ste? No. To mám akože liest, hej? No, musíš vyliesť ten žereo. Tu sú výťahy. Či? Tie nefungujú, musíš potom žeriave. No čože, sorry, skoč dole. Nebudem skakať dole, poď potom žeriave. Na čo pôjdem hore, keď ja potom aj tak skočíme dole? Neskočíme. A kým tam vyliezem, aj tak skočíš. Kde tu je žeriav? Neskočím, ja nepôjdem dole. Tu ani rebrík není. Ješ, ak musíš v tom žeriave. A kde asi je ten žeriav? No, choď rovno. Ešte choď rovno. No. Doprava. Aha. Ty si tam už dopadol, že? Hej. Vieš, aká je to dlhá trasa týmto rebríkom? Áno, viem. Preto by sa mi nechcelo tam ísť peši. No a ja tam musím ísť. Normálne niekto po mňu strieľa. Nevieš o tom nič? Nie. Náhodou nejaká Gertruda to nepáli? Nejaká Gertruda. Ti dám taká Gertruda. Aha, som mŕtvy. Niekto ťa zabil. A som na ulici, okej, tak na ten žeria už kašlem. Buď skoč, alebo Ježiš, neviem. Ježiš, podak. Kde si, už si na zemi? Idem vezmu tvoje pozostatky. Sadaj. Aha. Aj, Gertruda ma zabila. Potom nejakého gunshopu, ja už mám peniaze, ale nemám muníciu. To je ten Yoda, to je ten z tých svojich Holandianov, že hej? Hej, no neviem, či je Holandian, ale je to tiež kamarát. Ježiš, prečo mi letí? Ešte asi do toho všem prače zabehnem, je to bezpečnejšie. Prečo si mi pošiel do cesty? Ako, ja si bežím po chodníku a ty mi povieš, prečo som ti behol do cesty, hej? Keď ja si bežím po chodníku. To ten hydrant už taký bol? Hej, hej. Po tomu gunshopu, o ulicu ďalej to je. A ja som není schopný sa tam dostať. Fajn. Čo si kúpim? Kanister, ten sa hodí, sticky bomby, tie mi dochádzajú. Aby som mal perfekt. Tak, granátiky dochádzajú. Ty tiež nakúpil, že? No. Tiež si niečo kúpil, že? Hej, hej.
Smoke, nepotrebujem. Nepotrebujem. O, keď sa mi op... To chcem. Obušek alebo nožík. Nope. Ja nemám makačko. Karabina, tam potrebujem kúpiť. Tak, Max, raketomet by sa hodil. Max, ne, ešte. Hoho, keď uvidíš, aké zbranie má tento zbohatlík. Akože ty, hej. Posereš. To akože ty, hej. Hej. Tak tento skin chcem. Sice som na to minul moje posledné úspory, ale mám pozlatené akáčko. Ideme preč, poďme, padáme ťa to. Aká ešte? Kráso, takto keď uvidíš toto. Mhm, díky. Jojo, aj na budúce. Padáme. Leduj. Pekné. Úžasné.